Takže ahojte moje lišarodinka, tu je váš milovaný Harden 122. Dneska máme 5.6. a aktuálne na Twitchi mám cez 900 followerov. A týmto by som vám chcel niečo dôležité povedať. Je to niečo, čo už mi dlho behá v hlave a chcem vám to asi povedať, pretože strašne dlho mi to vrtá hlavou, strašne dlho. A proste časom si človek asi pomalinky začne uvedomovať, že ako ide ten čas rýchlo. Keď niečo človek robí a zabáva sa a robí to už vyše 5 rokov, napríklad ako ja, tak v podstate na svojej ceste ako streamer som spoznal nové tváre a nových ľudí na streame, za čo som nesmierne strašne rád a šťastný. Bavilo ma to strašne, pretože ste tam boli vy. Vy ste ma robili šťastným, reálne všetky tie momenty mi teraz prebiehajú hlavou a hovorím si, že bolo to neskutočná cesta a bolo to úžasné, krásne a človek, keď začína so streamovaním, tak to má v podstate dosť ťažké, pretože nevie, od ktorého bodu sa má najprv odpichnúť a čo ďalej. Spoznal som už mnoho streamerov, mnoho ľudí, mnoho kamarátov, ktorých som spoznal či už cez stream, alebo cez Discord, alebo cez kamarátov, proste tak. A ja nejak začínam pociťovať, že proste, že už stárnem a že už to je vlastne niečo iné. V podstate cítim to už trošičku ináč, úplne jak predtým. Bavím sa u tých streamov, smejem sa strašne, bavíme sa všetci spolu, čož je na tom najkrajšie a najdokonalejšie a myslím si, že je to super a tak podľa mňa by mal vyzerať každý jeden stream, alebo minimálne aspoň každý druhý, tretí, že proste prídeš na ten Twitch a nevidíš tam typka len proste sedieť, čumeť do monitoru a hrá hru, nie. Je to také, že napíšeš mu a typek hrá ďalej, proste ani nevníma nič a proste je to také všelijaké, no. Že tak by proste streamer ani vyzerať nemal a taký človek by tam nemal nič robiť v podstate. Potom som tu napríklad ja, čo sa v podstate prvý rok snažil vôbec nájsť, alebo skôr nie prvý rok, skôr posledných 4-5 rokov, 3-4-5 rokov v podstate, posledné 4 roky, dá sa povedať, že som sa hľadal a nevedel som v podstate, že čomu sa ja vlastne budem venovať, keď už mám streamovať, tak čomu sa budem venovať, chápeš? Že v podstate na tom Twitchi je to isté, tam nie je nič nové. Nájdu sa výnimky samozrejme, väčšinou sú to zahraničné streamy, alebo potom už nejaké tie slovenské, české, akože dá sa povedať, že niečo nové, ale stále je to o tom istom a točí sa to okolo toho istého. A mňa to proste prestalo unavovať, tak napríklad ja som zo zahraničia, čo som videl, boli napríklad jumpscary, čo som videl u slovenskej CZSK scéne, som nevidel vôbec, keď som s tým začínal. Videl som to len v zahraničí, čiže v podstate dá sa povedať, že možno som bol kvázi prvý, lebo ja som nikoho iného nevidel, možno, že tam nejaký menší streamer to mal, že neviem, alebo nejaký väčší, viem, že v podstate tie alerty, že fungovali stále, len proste málo sa využívali, málo ich človek nejak rozvíjal, takže som hovoril si, že možno, že skúsime to. A časom sa to pohlo, videl som v tom nejaký potenciál, že vás ako divákov baví hlavne interakovať viac s tým streamerom v tej hre, alebo už minimálne čo mu poškodiť v hre, uškodiť mu, čo je úplne že topka, pretože to je zábava a človek sa na tom zasmeje a myslím si, že o tom to je proste, aby si sa dokázal zabaviť s tým človekom naživo, keď už streamuje a dobre s ním hodiť pokec, pretože posledných 5 rokov, ako môžem sledovať Twitch, tak maximálne vidím, že tí streamery, čo majú napríklad 2000-3000 ľudí na streame, tak ten človek v podstate už si povedal, že OK, robím to už 10 rokov, ľudí to stále baví, tak budem robiť to isté dokola ďalej. No a to je ten problém dnešného Twitchu, že maximálne, že sa nerozvíja ďal a YouTube má takú tú vec, že tam aspoň nejaké nové veci sa snažia robiť, ale na tom Twitchi málo ktorí sa o to snažia. Takže bolo to také zaujímavé
A vlastne keď som prešiel, si prebehnem tie roky, ten prvý rok začal som proste na PlayStatione, hral som Fortnite, hral som God of War, čo si tak pamätám, Titanfall, to boli také úplne začiatky, že úplne, že ty kokos, nevedel som vôbec čo mám hrať, keďže som bol ešte taký kidík. No akože videl som v tom prvý rok také, že 2-3 roky som pozeral na čísla, potom som sa tak nejak začal uvedomovať, že prečo pozerám vôbec na čísla. Veď to vôbec o tom ani nie je. Som sa začal tak uvedomovať tej hlavičke, že si hovorím, prečo by som mal kúkať vôbec na čísla, chlape? Buď to bude človeka baviť, alebo to nebude baviť. A ide o to, aby si sa ty zabavil a zabavil by si druhého. O to ide, nie? Aby sme sa proste bavili na tých streamoch. No. Čiže som začínal potom tak nejak, lebo som tam mal nejaké 2 pauzy v priebehu tých pár rokov, čo som streamoval už, tak som mal nejaké pauzy, nejak som rozmýšľal, že čo zmeniť, že čo by bolo lepšie. Tak pomaly ale isto som po 2 rokoch prešiel z PlayStationu na počítač, možno po 2,5 roka. Nevadí, dostal som od strika počítač jeho, starý. Tam som začal rozbiehať streamy. Úplne, že som začal, akože hral som tam hry, čo som hral aj na Playku, napríklad ten Fortnite. Chvíľku som ho tam hral, ale potom ma to nejak tak umrzelo. A proste začal som tak hry, že hrať, že napríklad FPS-ka dosť a LoLko. Takže to bolo také, že dobre. Počasie prišiel ten TikTok, jak všetci ho známe, tam akože to vybustovalo proste všetko, tam teraz aj po novom už aj streamujú, čiže o dosť väčšia popularita má TikTok, jak nejaký Twitch. Mám pocit niekedy. Ale to stranou, o tom sa baviť nejdeme. Ideme sa baviť na čo inom, úplne. A samozrejme, stále je tá vec, čo chcem povedať. Celé, dokopy, no. To streamovanie, proste človek by si nemal vôbec pozerať na čísla a ani určite by sa nemal upínať na jednej hre, čo je úplná polovina. Aby si sa na Twitchi zameriaval na jednu kategóriu je plná blbosť. Pretože človek, keď streamuje a napríklad streamujem Minecraft a teraz budem streamovať Minecraft, lebo proste vidím, že tam ľudia chodia viac a viac. Teraz príde väčší streamer, dá ti hosta, prídeš do týmu a automaticky ti vybustuje trochu aspoň minimálne tých divákov, pretože si na tom serveri napríklad, alebo si niekde, alebo si v tom týme. Človek môže v tom vidieť nejaké čísla, môže v tom niečo zazrieť, alebo prídeš do nejakého e-sport týmu, takisto. Proste to ti vybustuje čísla, lebo proste si profesionálny hráč. Dobre, dá sa na to pozrieť, že OK. Človek, keď streamuje ako profesionálny hráč nejakého e-sportu, tak to je jasné, že streamuje len ten gameplay, že viac menej. Ale proste my streameri, čo sa snažíme napríklad vytvárať pre vás nejaký content zábavný a myslím si, že väčšinu dokáže človek, čo streamuje napríklad jednu hru, verím, že ho nebude baviť rok hrať tú istú hru len dokola na streamoch a myslím si, že by mohol skúsiť aj niečo iné. Je pravda, že diváci nemusia tú zmenu nejak obľubovať, ale tak ide o to, aby si ten človek, čo ho sleduje, obľúbil toho streamera a nie tú hru. Chápeme sa. Čiže o tom si myslím si, že to je celé. Proste, že človek, ten čo ťa sleduje, toho streamera, mňa, keď sleduje niekto, tak chcem, aby ma sledoval nie kvôli tomu, čo hrám, chcem, aby ma sledoval kvôli tomu, aký som. A či sa mu ľúbi moja osobnosť, alebo či sa mu ľúbi to, aký som, či už zabavný, alebo nie. To ja už neviem, to už on rozhodne sám. Jak som už v jednom videu povedal, že vy sami sa rozhodnete, že uvidíte sami, aký som. Časom. No, presunieme sa vlastne do takej ďalšej fázy, kde som bol na tom starom počítači, tak som prešiel do druhej fázy dosť veľkej stopky v mojom živote. Streamovania, že dal som veľkú stopku, pokazuje sa mi mikrofón. Vrátil som sa o rok a pol, v podstate nie o rok pol. O rok som sa vrátil s tým, že mám nový mikrofón konečne a v podstate som začínal rozmýšľať, že by som už konečne mohol kúpiť aj nový počítač, lebo na tom, čo som zistil, že na čom fičím, už nejak to streamovanie nezvláda, že už vidím nejaké lagovanie, sekanie, proste či už hra, či už stream, či už OBS-ko, či už hra, proste hocičo, hudba. Takže zamrzal, hovoril som si, dobre, dáme si ešte menšiu pauzičku, stále budeme mať pauzu. Začal som chodiť do práce, kúpil som si nový počítač vlastný
A vlastne časom, keďže som si kúpil ten nový počítač, tak som sa vlastne premiestil sem, tu som si to nejak vybavil a v podstate začali sme novú etapu ďalšiu. Vlastná izba konečne, ticho, kľud. Snažil som sa tu nejak vybaviť počase. Sami ste videli, jak to vyzeralo na začiatku. Prázdna izba, boli sme na tej opačnej strane, teraz sme tu. A samozrejme bolo to ťažké vybaviť si, pretože tie peniaze, čo to stálo nehorázne, čo to úsilie sa stálo, tie hodiny. Není to jednoduché, chat. Chalani, všetci proste, dievčatá, moji milovaní, moja lišia rodinka, není to jednoduché si na niečo zarobiť. Čiže keď už dospievate, a napríklad o tom neviete, aké to je, tak zistíte sami časom, aké to je, keď budete musieť ísť do práce a niečo si musíte zarobiť. Pretože nie je to také jednoduché, ako si všetci myslíte. Není jednoduché si zarobiť na niečo takéto a nie je úplne jednoduché si napríklad kúpiť posteľ. Ja som si ju kúpila z vlastného vreckového, lebo som proste chodil do práce a zarobil som si na to. Aj tie penny proste, všetko, aj to logo, čo mi tu celú dobu svíti už niekoľko rokov, čo už mám. A proste aj tento stôl, všetko proste na ten si proste človek musí vedieť nejak zarobiť. To proste ti nedá len tak nikto. Takže tak. A išiel som do toho s tým, že investujem do toho pretože ma to baví. Tak som si trošku musel do toho zainvestovať a stráviť nejaké hodiny niekde v práci, zapratanej. Za pasom, v sklade, v kamióne, niekde hádzať nejaké zásielky. Za všetkým tým dobrým bolo niečo aj zlé. Napríklad, keď som nastúpil do ďalšej práce, tak stala taká vec, že som sa tam musel furt usmievať, bol to pre mňa taký nezvyk a v podstate ten zlozvyk mi ostal celú dobu na mojej tvári, že sa furt každý stream usmievam, čo ste si mohli určite všimnúť viacerí už. Ja som to hovoril veľakrát, že vlastne není to úplne jednoduché sa celý deň v práci tváriť takto, pretože potom, keď sa vráti domov, tak vám v podstate ten výraz v tvári, že sa furt usmievate, nezmizne. Mne to napríklad nezmizlo, už tu má vyše 2 roky a furt sa usmievam, napríklad keď mi niekto umre, tak sa usmievam stále na tom streame. Je to také blbé, snažím sa že byť aj niekedy neutrálny, ale aj tak si myslím, že na tom streame to neprospieva byť taký, že pretože toho človeka to nejak neosloví. Človek vie o čom s ním budem baviť. Keď vidím, že ma napíšu náladu, tak proste idem preč. Takže to je o tom, takže potom prišla ďalšia vlastne fáza, že nástup do nového týmu Streamzone, čož mi veľa dalo, pretože predtým, než som do neho vlastne chcel vstúpiť, tak som musel splňať nejaké podmienky a nemal som úplne nejaké podmienky podmienkovo úplne správne. Niečo mi nevyhovovalo vždycky. Skúšal som to 2-krát a prvýkrát mi to nevyšlo z dôvodu, že som mal či už slabé osvetlenie, či už nejak zle nastavený mikrofón, či už nejak zle nastavené OBS-ko, nejaké scény, možno som mal niečo zlé. Bolo vždy čo sa dalo vytknúť. Potom vlastne, keď som chcel druhýkrát, tak vlastne som už mal takú, že sledovanosť, nie sledovanosť, ale skôr koľko hodín máš odstreamovaných, že keď streamuješ málo, tak ten človek ťa logicky nepotrebuje. Ten človek je pre mňa nikto, keď streamuje raz za čas, takého človeka nechceš. Takže som nejak streamoval nejakú dlhšiu dobu potom, lebo som vedel, že sa ako aktuálne ešte len rozbieham. Takže som čakal, že to nepôjde úplne jednoducho, jak si človek predstavuje. Takže som streamoval nejaké 3 mesiace dosť v celku. A vlastne potom bola nejak moja požiadavka do vstupu do týmu nejak sprehodnotená. Proste moja vstupenka do týmu proste bola prehodnotená a potom následne sme vstúpili, konečne mohli vstúpiť do toho týmu. Nabrali nás, nabrali mňa teda, samozrejme, nabrali nás do týmu a tým pádom sa vlastne pustilo niečo nové zase. Čož chcem Streamzone strašne moc poďakovať, pretože pomohli mi či už v zdokonalovaní v nejakých veciach a či už spoznať nového nejakého človeka alebo nových ľudí proste. Ste skvelá komunita, páči sa mi to strašne moc. Ste jedna ucelená rodinka, v podstate nejaká. Len by som vytkol možno niekedy nejaké veci, ale tak každý máme nejakú chybičku. Nie sme všetci dokonalí a ani ja nie som dokonalý, takže každý máme nejaký svoj názor na nejaké veci. Samozrejme ani ja nie som dokonalý a neviem, či úplne robím nejaké veci správne stále, ale každopádne užil som si to tie nejaké mesiace a spoločné streamy to bolo pre mňa úplná novinka, spoznať nejakých novú časť v podstate ľudí proste, úplne, že
streamovať na nejakom inom kanáli alebo streamovať proste pre nejakú inú účasť ľudí na tom streame, že proste niekto iný dojde a v živote ma nevidel, je tam, neviem, príklad poviem 20 ľudí a neviem absolútne kto to je. Ako keby streamujem na svojom kanáli a tam poznám každého, kto dojde pomaly. Áno, proste krok do neznáma. A myslím si, že aspoň minimálne niekto, viem, že čo som spoznal na Discorde od nejakej streamerky, tak sú tí chalani, čo teraz s nimi volám na Discorde a samozrejme chcem im za celú dobu, čo sme hrali, poďakovať za všetko a hlavne chcem poďakovať aj ostatným, že chodili na streamy a na všetko a za všetky tie hry úspešné, čo sme zahrali, konečne nejaké prvýkrát, keď sme hrali prvé hry, to bolo úžasné. A hlavne aj poďakovať môjmu editorovi strašne moc, pretože on bol so mnou v podstate od polovici streamovania, čo som tak nejak začínal, hľadal sa, tak bol so mnou a pomáhal mi v nejakých veciach dosť. Aj s tou grafikou, aj so všetkým, aj s videami, aj so všetkým a strašne moc mu ďakujem, pretože Maroš, keby tu není si, prisahám Bohu, ja by som bol v prdeli a možno by som sa ani nenaučil strihať, alebo neviem volačo, hocičo robiť, možno by som sa na to vykašľal, neviem. Bez teba by to nebolo ono a nebolo by to ono aj bez iných ľudí, čo som poznal na Discorde, napríklad Vašek, Tomáš Susák, alebo proste Glitter. Bolo vás strašne veľa nových ľudí, čo som spoznal, teraz bol Marko, SVK samozrejme z Discordu, hej, aby sme sa boli obrazne, že ste tu dvaja Markovia, potom Ferko, Slečná Existenčná napríklad, jedna zo streamerok z Streamzone a kopu iných streamerov a hlavne kopu ľudí na Discorde a ste úžasní. Že ste mi hlavne pomohli, či už v mentálnej nejakej podpore, alebo ste mi požičali nejaký tech, alebo hocičo, keď sa mi niečo pokazilo, alebo keby nie, alebo proste za moderovanie na tých streamoch ako moderátor. Ja ani proste neviem, pre ničo mám rozprávať poriadne, som už len z tohto videa taký, že nesvoj úplne, že to natáčam. A chcem poďakovať aj top v podstate donatorovi a všetkomu, čo proste vďaka aj jemu máte nejaké veci. Nebudem hovoriť ktoré, ale samozrejme máte niečo od neho. Kisovi, ďakujem ti strašne moc aj tebe za všetku podporu, čo si posielal. Či už v podobe donatov, subíkov, hocičom. Aj Ferkovi napríklad za bytiky, za alertiky vám ďakujem všetkým v čete za všetku podporu, za to, že ste tam boli v tom čete, na tom napríklad na Discorde. A chcem poďakovať aj hlavne hejtrom, áno, sú tam nejakí, len sú tak skovaní, že čo ma nenávidia a v podstate čo ma nenávideli, čo ma nenávidia doteraz, alebo čo si robili zo mňa srandu, chcem aj poďakovať tým, pretože bez vás, keby ste tu není, tak by som si nenašol tie chybičky, v ktorých by som sa mal zlepšiť v podstate. Vďaka vám som sa našiel v niektorých veciach a to bolo na tom asi najlepšie. Neviem, či som niečo vynechal, alebo nie, ale dúfam, že som povedal všetko. V podstate chcem poďakovať celému Streamzone týmu, že ma nabrali a že som mohol spoznať kopu nových ľudí, aj mojim kamarátom všetkým, či už možno ma nepoznajú alebo si nepamätajú na mňa. Každopádne aj im ďakujem a ďakujem vám aj vám, ktorí doteraz so mnou ste hrávali, alebo minimálne aspoň ma poznáte ešte a nezabudli ste na mňa, alebo minimálne očkom nazrete vždycky, že som za to veľmi rád. Boli to úžasné roky. Poviem vám. Jak to povedať? Dúfam, že sa v podstate ešte niekedy možno uvidíme, pretože týmto videom chcem povedať proste, že na Twitchi končím. A aj na všetkých sociálnych sieťach končím. Končím všade.
Zanechal som aspoň niečo za sebou a dúfam, že toto bude slúžiť v podstate ako nejaký odkaz minimálne pre tých menších streamerov, že netreba sa vzdávať svojho sna v podstate. Keď máte sen na nejaký, choďte za ním. Robte všetko preto, aby ste ho dosiahli a išli ďalej. A keď vám to proste nevíde, nevadí. Ale môžete si povedať, že ste to aspoň skúsili a že ste to skúšali stále. Ale viete sa posunúť ďalej a chcel by som sa proste posunúť aj ja ďalej a by som sa chcel venovať už nejakým iným veciam, možno skutočne aj sebe a možno aj by bolo fajn, keby sa venujem aj viacej svojej frajerke. Čiže s ktorou plánujem nejakú budúcnosť. Čiže vám aspoň dám minimálne vedieť, ako sa mám minimálne na Instagrame. Aby ste aspoň niečo o mne vedeli, kto bude chcieť vedieť stále. Každopádne, ďakujem vám za všetko. Stále neverím, že to točím. Stále. A držte sa. Mám vás rád. Strašne moc. A ďakujem vám za doterajšiu všetku podporu, že som vás mohol stretnúť a že som mohol pre vás streamovať a natáčať videá. Moja Fox Family, naša komunita, bola dokonalá a nie som sklamaný. Viete, aké je to sa držať, aby sa človek nerozplakal, ale proste často sa tam aj tak ujde. Čiže som za všetko to, čo som vybudoval, rád. A je ťažké natočiť takéto video po dlhej dobe. Čo niečo robiť. Človek musí byť silný a nejak pokračovať ďalej. Takže hej. Rád som vás poznal a bol tu s vami Harden. A dávajte na seba pozor. Budem stále na vás myslieť a dúfam, že spoznáte nové tváre a nových ľudí a že minimálne si založíte aspoň rodinu. Väčšinou každý chce mať nejakú rodinu. Starajte sa o seba a nezahádzujte prosím vás život. Keď vám niečo nevíde, proste choďte ďalej, preneste za cestu. Bude to ťažké, ale verím, že to zvládnete. Teraz už skutočne držte sa. Mám som vás rád. Tak čaute.